No tak kurva jak, uděláme kšeft nebo jak? Takže som pri Burger Kingu a keď som papal túto, áno, nebol dobrý mekáč, vlastne burger, ani malinovka nebola dobrá, bola taká, vieš, iná, vieš, iná. Viac ľadová. Není dobré, keď ľadová malinovka, lebo môžeme ochorieť, vieš. No. Takže burger nebol dobrý, taký, vieš. A hranolky boli dobré, skoro dobré, áno. Menej slané, áno. Áno. Takže aj kečup bol dobrý, kečup bol najlepší, takže áno. Takže Burger King nie je dobrý, ale McDonald's je najlepší.